Tak pokoj Boží, všetkým prajem, bratia, sestry, drahí priatelia. E, vítam vás na dneš dnešnom vysielaní. Dneska máme hostia, preto všetky oznamy urobím telegraficky skrátene. Takže najprv, čo sa deje, všetko je v poriadku, práca beží, káže sa Evangelium, e, blíži sa konferencia s tým, že že není úplně jisté, či naši hostia prídu, takže konferencia v septembri 3 4 5, 5 zhromaždení, aj keď nepríde, uh, neprídu oznámení hostia, ktorí sú pozvaní, tak konferencie každopádne bude a konferencie budú častejšie a už zašte na, na ktorej ako sa zúčastníte na koľkých zhromaždeniach, je to na vás, my budeme konferencie robiť. Uh, uh, potom oznamujem festival Pre Mládež, ktorý bude v Nitre 26.7.8, čiže o pár dní odporúčam všetkým mladým, aby ste sa toho zúčastnili. Uh, potom sa nám podarila jedna skutočne krásna vec a sice uh, získali sme do majetku. Jednu krásnu halu, ktorá má takmer 300 metrov, je úplne, úplne nová, nebo novo prerobená. A ak vás to zaujíma, tak môžete sa zúčastnit na tomto projekte tým, že sa môžete stať členmi družstva. My máme majetek v družstva, aby nás nikto nevinil, že, že nepracujeme s financiami a s, s tými movitými vecami nejak netransparentne, môžete byť členmi družstva a tým pádem byť spolu majiteľmi všeho toho, čo máme, čo je podľa mňa úplne ideálne. Dobre, takže ešte, ešte prosím vás, by, rád by som dal do pozornosti akciu 10, čiže dve knihy za 10. Je to, sú to knihy dvoch božích mužov. Jedna je Moris Čerulo, Dokazy moci. Viete, že Moris Čerulo asi dva týždne dozadu zomrel. Byl to jeden z veľkých božích mušov. Pozrite si jeho svedectvo na kanály Milošládečka. On to prekládá takéto vynikajúce veci. A potom venujte pozornosť tomuto, podľa môjho názoru, ešte významnejšiemu božímu mužovi, či môžeme použiť to slovo významný, minule sa na to niekto neval. všetci samozrejme boží služebníci sú významní, ale některý predsa len, uh, ich práca ostala viditeľnejšia. A táto kniha hovorí o tzv. nehmotných požehnaniach. To znamená, že Boh akým spôsobom žehná človeka? Tým, že mu dá rôzne nápady, inšpiráciu, uh, uh, vloží múdrost do jeho, do jeho uh, mysle, do jeho srdce, a z toho potom pramení, nebo vyplývá to, že človek vie byť požehnaný a lepšie sa se, se správať v živote ako ostatní. Takže ja o tom budem hovoriť na budúci týden. Takže odporúčam, zožente si to, prečítate. Je to, oplatí sa to, to, lebo sa oplatí kúpiť múdrost, lebo s múdrosťou idú potom aj... Ďalšie požehnania. Takže tieto dve knihy za 10 eur. A samozrejme ďakujem všetkým, ktorí nás podporujete. Viete, že, že všetká práca pre pána má svoje náklady, je to tak správne. A ktorí veríte, že je dobre kázať Evangeliu, tak uh, uh, podporte nás číslou, čo to najdete. A samozrejme, ja vám ďakujem. Takže dneska na našej relácii privítame nášho dobrého brata, priateľa, pastora Daniela Šobra. Vítaj. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pravdepodobne Daniela všetci poznáte, je, jeho kázne sú na webe, je pastorem v Brezne, v Brezne sa darí veľmi dobre, je od centroch detí, má, má manželku, a proste skutočne jeho život vykazuje, vykazuje hodnoty. No a v našej církvi má, ne, že poviem na starosti, ale je určitým ťahuniem vzdělávacího procesu. Viete, naše církev je poměrně mladá, sme zameraní hlavne misíne, máme, máme skvelé týmy, ktoré kážu, ale skutočne je treba starať sa aj o ten edukatívny proces, aby sme aby sa zaoberali vecmi trochu do hĺbky. To má Daniel na starosti na, napríklad na našej biblickej škole, a ja som ho dneska pozval, aby nám vysvetlil a zodpadal otázky, ktoré sú pomerne ja nechci povedať komplikované, hej, ale ktoré sú také, také zaujímavé a bežne pravdepodobne se s nikdo nikto neza, nezaoberá, ale keď niekto si položí tieto otázky, hej, tak dojde k názoru, že to, že není jednoduché nájsť odpovedi. O čom hovorím? Hovorím hlavne o stvorení. Otázka stvorení je velice zajímavá, je to velice zrušujúce a není také ľahké vysvetliť, ako to vlastne bolo. No takže vlastne, ja som dneska pozval Daniela preto, aby sme dostali v tejto oblasti trochu svetla a samozrejme nechceme vymyslieť nejakú úplne novú teóriu. Hej? Ohledne stvorenia sú už vyslovené alebo formulované určité názory, a Daniel, myslím si, že je kompetentný na to, aby se, aby se k nejakému názoru priklonil, eventuálne podal svoj vlastný výklad. Takže prosím ťa, Daniel. E, e, kniha Genesis, úplný začátek stvorenie, hej. Prosím ťa, poves nám niečo o tom, o tej, zejména o tej prvej kapitole, druhej kapitole, e, aké Aké miesto zaujíma v Biblii, podľa teba? No, podľa môjho názoru práve ten začiatok Biblie, kniha Genesis, je asi najdôležitejšou knihou v Biblii, lebo keby tam nebola, tak by sme nepoznali pôvod veci. Nevedeli by sme, odkiaľ sa zobral svet, kde sa tu zobral človek. Nevedeli by sme, nepoznali by sme pôvod zla, pôvod hriechu. Nevedeli by sme, prečo človek potrebuje spasiteľa, záchrancu, ktorý mimochodom je prislúbený ľudstvu hneď v tých úvodných kapitolách Biblie. Jednoducho, kniha Genesis je kniha začiatkov, počiatkov všetkých vecí a prináša nám takú základnú definíciu tých najdôležitejších teologických pojmov. A keby som to mal s nadsázkou povedať, tak celý zvyšok Biblie, ako keby takým komentárom alebo vysvetlením k tým veciam, o ktorých v knihe Genesis čítame. Zajímavé. Zajímavé. Prosím ťa, teraz, keď sa dostaneme k tomu čítaniu, tak e, každý dojde k určitým, e, určitým otázkam a nevie si predstaviť, ako by to mohlo byť. Hej. E, takže prvá, prvá veľká záhada je, ako vlastne to všetko je staré. Hej? Mm -hmm. e, e, takže, takže prosím ťa, podľa tvojho názoru napríklad, aká je sta ako je stará Zem alebo ako starý vesmír? No, ako je starý vesmír? Záleží na tom, z akých zdrojov čerpáme. Na jednu stranu tu máme poznatky vedy, ktoré hovoria o miliardách rokov e, veku celého vesmíru. Na druhú stranu tu máme určité biblické rozprávanie, ktoré ak by sme mali rátať od Adama, tak narátame nejakých 6000 rokov veku Zeme. Teraz by sme vstupovali pomaly do toho 7000 ročia, o ktorom Biblia hovorí ako o, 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 tom poslednom, o tom tisícročí odpočinku, tisícročnom kráľovstve. A, a tieto dve veci sú spolu v určitom napätí. A my stojíme pred otázkou, ako Prepa, sa s tým robí veľké problémy v Amerike, pokiaľ viem že, že e, ta, ten názor, že, že, Zem má 6000 rokov, je e, vo svetle súčasných poznatkov tak neudržateľný, že napríklad som počul, že v Amerike deti, ktoré vyrastli v besiedke, odmietajú ďalej týmto veciam veriť. Takže áno, skutečne je určité napätie v tej veci. Ako sa to dá vysvetliť? No, existuje jedna veľmi zaujímavá teória, ktorá vôbec nie je mladá. E, niečomu takému verili už niektorí z církevných otcov alebo rabínsky vykladači. A tá teória hovorí o tom, že e, náš súčasný svet tu na Zemi nie je prvým svetom, ale že predtým tu existoval nejaký predchádzajúci svet, nebo dokonca e, viacero svetov. A ten náš je, je posledným v poradí. A čo sa týka biblického textu, existuje jedna zaujímavá teória, s ktorou prvýkrát oficiálne prišli teológovia niekedy v 19. storočí, ale náznaky, ako som už povedal, vidíme aj vo veľmi starej kresťanskej literatúre, aj, aj v rabínskej literatúre. A je to tzv. teória medzery. Tá teória hovorí o tom, že medzi prvým a druhým veršom knihy Genesis bola určitá mezera, ktorá mohla trvať veľmi, veľmi dlho. Mnoho, mnoho tisíc, miliónov, miliard rokov. A vychádza z hebrejského textu, ktorý okrem tradičného spôsobu je možné prekladať aj trochu ináč. Keď si zoberieme knihu Genesis a prečítame si prvé dva verše, tak čítame toto. Na počiatku stvoril Boh nebesia a zem. Zem bola pustá a prázdna, tma bola nad prahlbinou, alebo nad priepasťou a Boží duch sa vznášal nad vodami. Keď si to prečítame, tak tu vidíme obraz zeme, že bola stvorená a vidíme tu akúsi pustotu, prázdnotu, vidíme tu svet zaliatý vodou a vidíme tu temnotu. A e, znamenalo by to teda, že Boh by mal stvoriť niečo takéto neforemné, prázdné, neutešené a teraz z toho začína, začína niečo ďalšie, lepšie tvoriť. Ale keď sa pozrieme na hebrejskú štruktúru toho textu, tak prvý a druhý verš sú oddelené takou klasickou hebrejskou spojkou, je to písmenko Vav, ktoré môže mať buď zlučovací pomer a môže znamenať to klasické A, a azembola, neladná a pustá, alebo môže znamenať odporovací pomer, čiže ale. A potom je tam to hebrejské sloveso hája, ktoré znamená byť alebo stať sa. A práve tu je koreň celej veci lebo úplne legitimný preklad a niektoré preklady to tak prekladajú. Napríklad nedávno vyšel v českom jazyku Pavlíkov študijný preklad a tento tak prekladá. Prekladá to asi takto. A zem sa stala neladnou a pustou a nad priepasťou bola tma a boží duch sa vznášal nad tými vodami, ktoré pokrývali zem. A toto, tento význam, alebo tento, tento preklad hebrejského textu teda môže hovoriť o tom, že, že prvý, prvý verš je konštatovanie, že Boh je tvorca. Boh z ničoho stvoril nebesia a zem. A potom... Odrazu vidíme, že Zem sa z nejakej príčiny stala neladnou a pustou, všetko zahalila temnota a len Boží duch sa tam znášal nad, nad tou pustinou. Daniel, čo prosím, preruším, lebo ja si myslím, že teraz veľací biblickí kresťania mohli zalapať po dychu. Lebo možno, že, že sa prikláňaš, alebo si počul ten, ten jednoznačný proste výklad, že Zem má 6000 rokov, inak to byť nemôže. Pozrite, samozrejme, my sme, to, my sme o tom veľa rozmýšľali a v rámci možností skúmali, takže, takže ako hovorím, nechceme vymyslieť nejakú novú teóriu a ja osobne po určitom uvažování jsem se skutečně priklonil k tomu, že před Adamom musel být na zemi jakýsi život. A presne toto, já vám povím napríklad za, za svého pohledu e, e, svůj názor. Jedna věc je, že my si myslíme, že, že Boh tvorí tak, že urobil něco, že nejakú plastelínu, a z, tak ako človek a z ní niečo potom tvorí. Hej. E, nie. E, boh nevytvoril hlavne hmotu, ale boh vytvoril intele, než inteligentné, ale zmysluplné telesa. To znamená, že, že ne, nestvoril prach, na prach sa všetko obrátilo. E, e, pre mňa odpovedou to, že človek je stvorený z prachu. Čiže prach znamená skazu, prach znamená niečo, čo sa rozpadá, to, a, a keďže Adam bol stvorený z prachu, znamená, že predtým bola nejaká skaza. To je môj názor. Mm -hmm. ja uh, veľmi zajímavý pohľad. A ja, ja by som možno doplnil uh, to, čo som pred chvíľkou povedal, nejakými ďalšími argumentami. Lebo povedal som vám uh, jazykový prekladateľský argument, že to tak môže byť preložené. Samozrejme nemusí. Tie stávajúce preklady sú úplne v poriadku. Hej, ono to môže byť a zem bola neladná a pústa. Ale... Keď sa tu hovorí o tej neladnej a pustej zemi, v Hebrejčine je použitý taký tvár tohu a bohu. Znamená to neladná, čiže neforemná a, a, a pustá, prázdna. A tieto slova sa v Biblii vyskytujú, asi ja ja si pomôžem svojimi poznámkami, na viacerých miestach. A keď sa pozrieme do Izajaša 34.11, tak tu je opísaný Boží súd nad Edomom. A je tu napísané, v noci ani vodne nevyhasne, neustále z nej bude vystupovať dým, z pokolenia na pokolenie bude pustá, nik cez nu nikdy neprejde. A to je použitý ten výraz v súvislosti s Božím súdom. Na jednom mieste, Jeremiáš 4, 23 až 26. Pozral som na krajinu, no bola pustá a prázdná. Na nebe sa, no ich svetla nebolo. Pozeral som na vrchy, chveli sa a všetky kopce sa klátili. Pozeral som, no človeka nebolo i všetko nebeské vtáctvo odletelo. Pozeral som na ovocný sad, stal sa púšťou. Zrútili sa všetky jeho mesta pred hospodinom, pred jeho palčivým hnevom. Opäť tu máme obraz súdu pustota, skaza. No a najväčším takým eh, argumentom podporujúcim teóriu, ktorú som teraz zmienil, je Izajáš 45.18, lebo tu je napísané toto. Lebo takto hovorí hospodin, stvoriteľ nebies. On je Boh, ktorý utvoril zem, urobil ju, on ju upevnil. A teraz dávajte veľmi dobrý pozor. Nestvoril ju pustú, ale na bývanie ju otvoril. Čiže, je... e, utvoril. Čiže e, tu je napísané, že keď Boh stvoril zem, tak ju nestvoril pustú. A už tu máme akýsi protiklad s tým tradičným prekladaním prvých dvoch veršov Genesis. A keď k tomu pridáme také veľmi jednoznačné vyhlásenie z knihy Deuteronomium z 5. Možíšovej, kde je napísané, že hospodin je skala a jeho dielo je dokonalé, všetky jeho cesty sú správne, tak čokoľvek hospodin tvorí, tak je dokonalé. A skutočne to, čo nachádzame v druhom verši Genesis, má do tejto dokonalosti veľmi ďaleko. A keby som k tomu pridal ďalší argument z Joba, ktorý hovorí, ktorý opisuje to, ako Boh stvoril zemi, ako Boh tvoril svet. A keď si to prečítate, tak uvidíte, že to je veľmi, veľmi, komplexný a komplikovaný proces, ktorý v prvej kapitole Genesis vôbec nenachádzame. Takže sa to muselo stať, nebo mohlo stať. Pravím, to, čo hovorím, je teória, ne, neberte to ako dogmu, ale veľmi nám to ukazuje na to, že to stvorenie muselo prebehnúť niekedy inokedy v čase. Ja vám len rýchlo prečítam to čo, to, čo hovorí Job v 38. kapitole 4 až 11. Respektíve hovorí to Hospodin v knihe Job. Kde si bol, keď som kládol základy Zeme? Povedz, ak niečo rozumné o tom vieš, kto určil jej rozmery? Veď to vieš, kto nad ňou natiahol meriacu šnúru? Do čoho sú zapustené jej podstavce? Kto položil jej uholný kameň? Keď rané hvej hezdy spoločne jasali a všetci boží synovia radostne výskali, kto uzatvoril more vrátami, keď vyvrelo zlo na zeme? Keď som bol dal oblak za odev a temné mračno ho ovinulo? Keď som ustanovil medzu a dal závoru a vráta? Keď som povedal, poťal to smieš prísť a ďalej nie? Tu sa zlomí pícha tvojich vln. Čiže vidíme komplexné dielo, kedy Boh pracuje. Na, na jednom biblickom mieste je opisovaná úloha Božej múdrosti. Teda veríme tomu, že to už vtedy bola druhá osoba Božej trojice, Boží syn, ktorý bol diela vedúcim pri, pri tom celom zložitom procese. A vidíme, že anjeli už existovali. To znamená, že pred, pred vznikom toho na, nášho sveta... Už tu, boli, už tu bola nebeská civilizácia, boli tu, boli tu anieli, e, boli tu ďalšie bytosti, ktoré, ktoré sa tešili z toho, čo robí Boh. Takže e, tá existencia alebo história nášho sveta sahá do minulosti ďaleko za to, čo čítame v knihe Genesis. Ďakujem. E, e, teraz sa mi napadá tak, taká otázka. Hej, prečo vlastne my se e, týmito Zajímavými my zaoberáme. já ja si myslím, že to je nutné. Pozrite sa. Čím lepšie chápeme stvorení, Daniel už to trochu naznačil, že vlastne zvyšek Biblie na to nadvazuje a pokiaľ my ignorujeme anebo nezaoberáme sa tou fázi stvorenia, tak náš svetonázor není správny. A čím lepšie rozumíme stvoreniu, tým lepšie aj chápeme božie myslenie a tým máme lepší svetonázor. A čím máš lepší svetonázor, tým lepšie prežije život. Čím máš lepší svetonázor, tým menej sa necháš nachytať na... E, rôzne, e, rôzne informácie, o ktorých nepochybujeme. Napríklad, že na Zemi sa nájde nejaká, nejaká záhadná záležitosť, a teraz všetci máme, e, máme problém s tým i umiestniť niekam nejaká vykopávka, ale čím máme lepší svetonázor ohledne stvorenia, opakujem tím lepšie vieme veci vysvetliť. Takže to, čo tu hovoríme, vôbec nie je proti viere. My, aby bolo jasné, my veríme stvorenie. My veríme, že všetko bolo stvorené Božím slovom, že, ne, že z ničeho povstali, lepšie povedať, z neviditeľných vecí postali veci viditeľné. Veríme Ježíše Krista, veríme Boha, veríme súd, veríme všetky základné veci, ktoré sa vzťahujú na kresťanstvo, ale Predsa len dajme si teda námahu, alebo dali rozmýšľame o tom, ako to bolo pri stvorení. Mňa, potom ešte môžeš pokračovať v tom, v tom, co chceš, co máš pripravené, ale mne by zajímala ďalšia otázka a to je práve v, v, v tej postupnosti stvorenia alebo podľa môjho názoru obnove zeme, hej, potom po tej prvej skaze, alebo predchádzajúcej skaze, eventuálne skazách. E, e, pozrite sa napríklad. E, to, že pred Adamom bola nejaká katastrofa, najlepšie vysvetľuje napríklad povod démonov. Viete, ak, ak nemáte odpoveď na povod démonov, tak je to veľký problém, lebo démoni pravdepodobne nie sú padlí anieli, hej? A, e, lebo je lebo vázaný k povetriu, démon k zemi. Hej. To znamená, že tu bolo nejaké obyvateľstvo. To, že, že Satan bol e, tiež e, obyvateľ zeme, alebo pôsobil na zemi, to je tiež dosť pravdepodobné. E, takže ďalšia zajímavá vec je, ako je možné, že napríklad najprv boli stvorené, stvorené e, najprv boli stvorené rastliny a potom sa stretávame s mesiacom a so slnkom. Ale dokončí tu svoju myšlenku. Uh, možno by som povedal ešte jeden taký argument k tomu súdu. A to je ten, že vidíme, že všetko je zahalené temnotou. Uh, temnota nemá nič spoločného s Bohom. Uh, o Bohu je napísané, že Boh je svetlo a nie je v tom nejakej tmy. A keď sa pozrieme do iných biblických udalostí, tak vidíme tmu tiež ako prejav Božieho súdu. Ako príklad môžem uviesť jednu z egyptských rán, kedy celá zem egyptská bola zahalená do tmy. Ďalšie miesto pri ukryžovaní pána Ježiša Krista nastala zrazu tma vláda tmy a to nemalo nič spojené s Bohom, ale s tým, že Boží syn sa dobrovoľne odovzdal teda do moci temných síl a je to teda niečo, čo len potvrdzuje to, že druhý verš Genesis je obrazom nejakého dokonaného súdu, ktorý veľmi pravdepodobne e, prišiel v dôsledku satanovej vzbúry, jeho zvrhnutiu na zem a k tomu, že tá zbúra pokračovala medzi Tou, tou, rasou, pred armovskou rasou, ktorá bola tu na zemi. A ako pastor už povedal, ten pôvod démonov je veľmi ťažko vysvetliteľný, lebo aniel nepotrebuje obývať nejaké telo, ale démoni sú duchovia bez tela. A je, je dosť možné, že toto, toto padlé, zlé stvorenie, ktoré bolo zahubené tým Božím súdom, tak jeho zvyšky tu ostali v podobe, v podobe duchov, uh, vieme, že duch alebo duchovná skutečnosť je väčšiná, tak uh, toto, to, toto je vysvetliteľné. Ale ty si, pastor, naznač naznačoval tú otázku poradia ano. Toho, toho stvorenia. No to je častá otázka. Kto uh, chce spochybniť Biblii, tak, uh, tak príde s tým, uh, aký je to nesmysl, že najprv boli rastliny a potom sa objevilo slnko. Ano. Podľa Biblie to tak je, aj teda podľa toho popisu. Hmm. Uh, aká je to odpoveď? No a my samozrejme vieme, že rastliny pre svoju existenciu slnko potrebujú, lebo prebieha fotosyntéza. No môžeme sa na to pozrieť dvoma rôznymi spôsobmi. Jeden nebere do úvahy teóriu medzery. A tam by sme povedali, že v tom svete už bolo prítomné svetlo, lebo hneď tretí verš Genesis Boh hovorí, nech je svetlo. Čiže svetlo bolo prítomné ešte predtým, ako sa tu objavili nebeské svetla, čiže slnko, mesiac a hviezdy. A to je jeden výklad. Ja sa prikláňam k tomu výkladu, že prvý verš Genesis hovorí o stvorení celého vesmíru. Čítame, že Boh stvoril nebesia a zem. A nebesia ja považujem za duchovný svet, zem považujem za materiálny svet. Čiže zem s celým jej zasadením do celého vesmíru, čiže všetky galaxie, všetky hviezdy, všetko to už tu bolo. V dôsledku toho Božieho súdu určitým spôsobom to zasiahlo celý vesmír, čiže všetko to bolo zahalené, alebo to bolo zahalené pre našu zem, pre náš svet. A tu je ešte jedna zajímavá vec, ktorá tiež súvisí s hebrejčinou, lebo keď Boh tvorí svet, alebo obnovuje svet v tej prvej kapitole Genesis, tak sú tam použité dve slovesa. Jedno hebrejské sloveso bara je prekladané ako stvoriť a teologové to väčšinou vykladajú ako to, to kreácio ex nihilo, čiže stvorenie z ničoho. Boh stvoril nebo a zem. Čiže z ničoho Povstala, povstala hmota, povstali nebesia. A potom je tu druhé slovo, ktoré je použité oveľa častejšie a používá sa práve v tej pasáži toho šestdňového stvorenia. A keď čítate slovenský text, tak je to prekladané buď Boh učinil, alebo Boh utvoril, na rozdiel stvoril. A to je hebrejské sloveso asa ktoré v podstate e, prekladáme ako činiť alebo konať. E, znamená to, že niekto vykonáva nejakú cieľa vedomú činnosť, ale nut, nutne nejde o, o vytváranie, ale ide o prácu s niečím, čo už je stvorené. Aj človeka, keď Boh tvorí, tak ho, tak ho Aj, utvorí e, z prachu zeme. E, a boh, boh ho utvoril, sformoval. Čiže, čiže nejedná sa o stvorení z ničoho, ale stvorenie z niečoho. Čiže ja sa domnievam, že keď Biblia hovorí, že Boh teda umiestnil na na nebeskej klembe alebo vo vesmíre že tie, tie nebeské sveta. Že, že tam už mohli byť a no. uh, boh, boh iba uh, ich učinil viditeľnými alebo uh, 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 ustanovil ich dal preto, význam. aby vládli uh, v tomto našom svete. No. ano, dal im význam, lebo ich účelom je byť znameniami časov. Čiže na pohybe nebeských teles vieme merať čas. Veď aj náš deň je podľa toho, ako vychádza, zapadá slnko. Náš rok je podľa toho, ako zem obíde okolo slnka. Čiže súvisí to s meraním času. Výborne. prosím te. Ja som dostal pred niekoľkými mesiacmi otázku. Máš tam niekde? Mám ju tu, áno. Ja som slúbil váženému posluchačovi, že na ní raz odpovím. Takže ja na ní odpovím Danielovými ústy. Takže ano, poprosím, prečítaj. Otázka z ne. Chcel by som sa opýtať, nakoľko ma zaujíma a fascinuje vesmír a taktiež nadchádzajúce pripravované lety na Mars a Mesiac. Či možno pokladať nebesia, ktoré sa uvádzajú v Biblii, ako za slovo, ktoré opisuje vesmír, v niektorých častiach Biblie, zároveň aj atmosféru, nebo nad nami, alebo sa Biblia priamo k vesmíru nevyjadruje, ale len k objektom ako slnko, mesiac, hviezdy. Prikladám zo pár veršov. Tie verše nemusíme čítať, môžeme hneď prejsť k odpovedi. Biblia je veľmi komplexná kniha a veľmi presná čo do svojich vyjadrení. Napríklad, keď sa pozrieme na ten prvý verš knihy Genesis, tak moderný preklad to prekladá, že na počátku stvoril Boh nebo a zem. V hebrejčine to nebo je v množnom čísle. Je to doslova nebesia a zem. Keď sa pozrieme do Pavlových epištol, tak v druhej Korintianom Pavol opisuje takú skúsenosť akéhosi človeka, ktorého nechce menovať, pravdepodobne to bol on sám, a píše tam, že bol vytrhnutý až do tretieho neba a videl tam veci, ktoré sa nedajú opísať slovami. Čiže nebesia sú minimálne tri Niektoré rabínske mystické texty hovoria aj o siedmých nebesiach, hovorí sa o siedmom nebi, ale vychádzajme z toho, že v Biblii nachádzame tri. Mnohí biblickí vykladači sa zhodujú v tom, že prvé nebo označuje to nebo, na ktoré sa pozeráme. To znamená, atmosféru Zeme a jej, jej prejavy oblaky, východ, západ, slnka, dúhu, mesiac, hviezdy. Čiže prvé nebo by som nazval tým fyzickým hmatateľným nebom a vesmírom. Čiže áno, to je odpoveď na tú otázku. Druhé nebo... Druhé nebo je určitá oblasť, ktorú Boh nazýva ponebeskou oblasťou a to je, to je už nám neviditeľný svet, ale kde, kde prebieha duchovný boj a vládnu tam temné sily a tým tretím nebom je miesto veľmi oddelené z toho, z tej pozície delenia, aby som to nazval takou svetyňou svetých, kde, kde prebýva Boh, kde je Božie kráľovstvo, kde je iba dobro, nie zlo, kde vládne Boh so svojimi anielmi a z toho, z toho tretieho neba Boh sa snaží cez druhé nebo vplývať na zem. Konflikt medzi tretím a druhým nebom napríklad vidíme v Danielovom prorodstve, keď sa Daniel modlí k Bohu a je vyslaný archaniel ku nemu aby, aby mu odpovedal, ale zvádza boj s perským kniežaťom, čo je nejaká duchovná sila a k tomuto práve dochádza v tom, v tom druhom nebi alebo po nebeských oblastiach, ako to tiež nová zmluva opisuje. Čiže jasná odpoveď na otázku áno, do pojmu nebo patrí aj, aj vesmír, aj, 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 aj to fyzické nebo. A potom tu máme dve nebesá, ktoré sú duchovné, druhé nebo zasiahnuté Satanovou zburou a tre, tretie nebo to je miesto, kde, kde tróni Boh a ktoré je, ktoré je oddelené sveté a dokonalé. Čiže takto by som na to asi odpovedal. Dobre, chceš nám ešte no, k k niečo povedať? Možno by som doplnil ešte jednu zaujímavú vec, lebo... Nabádá sa nám tu otázka, hovorili sme teda o tom, že druhý verš Genesis je obrazom nejakého božího súdu, že čo to bolo za súd. A keď som sa trochu tomu venoval, tak v Biblii je veľmi veľa nepriamých náznakov, ktoré o tomto súde hovoria. Existujú dve prorocké miesta, pri ktorých sa naprostá väčšina biblických vykladačov zhoduje, že hovoria o pádu satana. Mimochodom, možno takú krátku odbočku urobím. Boh, boh stvoril svet, stvoril Adama postavil ho do záhrady Edenu, ale je zaujímavé, že v tomto svete už bolo prítomné zlo. Ako to vieme? Poprvé bol tam strom poznania dobrého a zlého a po záhrade sa premával pokušiteľ, ktorý bol všetko len nedobrý. Čiže zlo muselo byť prítomné a zlo sa objavilo, nebo hriech sa objavil, nemyslím hriech človeka, ale hriech vo všeobecnosti, sa musel objaviť dávno pred tým, ako Adam zhrešil. A Biblia tu hovorí o, čo, o čom si, ako o e, vzbúre jednej nebeskej bytosti, ktorú hebrejčina nazýva Helel ben Šachar, čo znamená e, žiariací syn ranej zory a do latiny sa to prekladá ako Lucifer a tu tu už sa blížime teda k tomu k tomu poňaťu pôvodu zla. Lucifer bol jedným z archanielov, veľmi blízkym Bohu, ale v ktorého srdci sa našla pícha a chcel sa rovnať Bohu a týmto spôsobom vošiel hriech do vesmíru. A sú dve miesta v písme, ktoré o tom hovoria a ktoré nám nepriamo naznačujú existenciu akéhosi sveta, ktorý tu bol, teda pred tým svetom, do ktorého bol stvorený Adam. E Prvá, prvá z Ezechiela, z 28. kapitoly. Je, je tu o, o, opisovaný, opisovaný, ten, ten archaniel, ten cherub, strážca, e, ktorý padol a zrešil. Bol si v Božej záhrade v Édene. Bol si odetý rozličnými drahokamami, rubínom, topásom, diamantom, chryzolitom, onyxom, jaspisom, zafírom, malachitom a smaragdom. Tie boli rukou umelca vsadené do zlata a boli pripravené v deň tvojho stvorenia. Urobil som ťa jagavým cherubom strážcom, alebo cherubom zakrývajúcim, zastierajúcim. Bol si na svetom Božom vrchu, prechádzal si sa medzi ohnivými kameňmi, bezchybne si si počínal od dňa svojho stvorenia až dovtedy, kým sa nezistila zvrátenosť pri tebe. Pri mnohorakom obchodovaní si sa naplnil násilím a zhrešil si. Vtedy som ťa v nemilosti vyhnal z Božieho vrchu a cherub strážca ťa odstránil spomedzi ohnivých kameňov. Je tu opisovaný Boží vrch, keď sa hovorí o vrchu, o kopci, tak ukazuje to na, na materiálny svet. Neviem si predstaviť nejaký, ne, nejaký duchovný vrch. Čiže, čiže bol uprostred ohnivých kameňov. Keď čítame o Édene, ktorý, ktorý máme opísaný teda v prvých kapitolách Genesis, tam žádne ohnivé kamene ani vrch nevidíme. Ďalšie miesto... Ďalšie miesto, ktoré, ktoré o tom hovorí, je Izajášovo prorodstvo 14. kapitola, to je priamo o Luciferovi, ako si padla z neba žiarivá zornička, čiže to je ten ben Šachar v latinčine Lucifer a v niektorých prekladoch nelatinských sa to tiež zachovalo napríklad v King James Version alebo v Biblii kráľickej. Ako si spadol z neba o Lucifer, zrazený si na zem, vládca nad národmi. Veď v srdci si si povedal, do nebes vystúpim, až nad Božie hviezdy vyvýšim svoj trón, sídli chcem na vrchu zhromaždenia na najkrajnejšom severe. Vystúpim do výšin oblakov, prirovnám sa k najvyššiemu. Takže všetky tieto verše poukazujú na to, že k pádu satana mohlo dôjsť, nebo nemohlo dôjsť, určite došlo. Ešte pred stvorením Adama zlo bolo prítomné ešte pred tým, ako ľudia padli a e, akási civilizácia tu veľmi pravdepodobne existovala, ktorá touto vzburou bola zasiahnutá. Keď hovoríme o teórii mezery, tak si môžeme položiť otázku, či náhodou tento princíp sa ešte nenachádza niekde inde v Biblii, aby sme mali také svedectvo dvoch svetkov. A predstavte si, že sú viaceré miesta, najmä v proroctvách, kde toto nachádzame. Len veľmi rýchlo uvedem jeden príklad. Keď pán Ježíš sa vyhlásil za Mesiáša v synagóge v Kafarnaume, tak citoval 61. kapitolu Izajáša, kde je napísaná veľmi zaujímavá vec. Je tu napísané, duch pána hospodina je nado mnou, lebo ma hospodin pomazal, poslal ma hlásať radostnú zviest chudobným, obviazať rány tým, čo majú skrúšené srdce, zvestovať slobodu zajadcom a väzneným prepustenie, ohlásiť rok hospodinovej priazne, čiže milostivé leto, a deň pomsty nášho Boha. To je veľmi zaujímavé. Vidíme, že pán Ježiš prišiel a vyhlásil ten rok milosti, že ľudia môžu byť spasení, zachránení, oslobodení, ale nevidíme deň pomsty nášho Boha. Aj, aj to v rovnakom texte. A my vieme, že ten deň pomsty nastane pri Kristovom druhom príchode, kedy sa začnú odvíjať tie eschatologické udalosti. A to je nádherný príklad e, princípu medzery uplatnenom v biblickom texte. No a keby som, keby som mohol ešte naznačiť možno jednu veľmi zaujímavú vec, tak v určitých Dávidových textoch, a vieme, že Dávid bol prorok, keď sa modlí gospodinovi, tak v jednom žalme, v žalme 18, je opísané určité videnie, ktoré mal. A, bolo to videnie Boha, ktorý, ktorý, sa ponáhla súdiť zem. A sú tam opísané také veci, ktoré sa nikdy v našom svete nestali. Budem citovať. 18, 18. žalm 7 až 17. V úzkosti volám k hospodinovi, kričím o pomoc k svojmu Bohu. Vo svojom chráme vypočuje môj hlas, moje výkriky preniknú k jeho sluchu. A teraz počúvajte. Zem sa pohla a zatriasla. Zachveli sa základy vrchov, pohli sa, lebo vzplanul hnevom. Dým sa mu valil z nozdier, oheň z jeho úst pohlcoval, žeravé uhlíky blčali z neho. Naklonil nebesia, ja, zostúpil a mráka mal pod nohami. Niesol sa na cherubovi letel, vznášal sa na krídlach vetra, z otmy si spravil z kríšu, z temných vôd, hustých oblakový stan. Počúvajte dobre, je, je, tu tma, sú tu temné husté vody, zahalujúce zemi. E, pred jeho jasom hnali sa mračná krúpobytia uhlie žeravé. Hospodin zahrmel na nebesiach, najvyšší vydal hlas, e, krúpobitie i uhlie žeravé. Vystrelil svoje šípy, rozohnal ich a zmiatol ich množstvom bleskov a teraz počúvajte opäť pozorne, objavili sa riečiská, obnažili sa základy sveta, lebo pohrozil hospodin, zadul si rozhnevaným dychom, z výsosti vystrel ruku, potom ma uchopil a vyťahol z veľkej vody. A čo bolo touto veľkou vodou? A nie som v tomto sám, existuje viacero teologov, ktorí hovoria o čom si, ako o luciferiánskej potope, ktorej výsledkom bola neladná zem zahalená vodou, a čo je ešte zaujímavejšie. Pačkej, pačkej, dajme Z no. <laughs> Znesú námitku. Ja som presvedčený, že 18. kapitola je o Ježišovi, o Mesiašovi. Prečo? Lebo ano, tam je ten popis, podľa mýho názoru je tam popis podzvetia, kde vieme, že je voda, kde proste je utrpenie. A potom je, že, že Boh v určitom okamihu... Se rozneval a stal sa velice akčný a podľa mého názoru a zase môžem povedať že samozrejme nie to není to iba môj názor že som ho prevzal je toto toto sa stahuje na mesiáša a zase tu tu udalost, o ktorej sa vedú diskuze a sice kde bol pán Ježíš, keď zomrel Niektorí si myslí, že iba v tom iste potešenia, niektorí, niektorí si myslí, že sa to vzťahuje, že bol aj, aj, že trpel, čo je aj môj názor, lebo tam doniesol všetky hriechy. O tom som hovoril nedávno, to bol ten hriech, ktorý proste hriechy, Ježíš sa stal hriechom ktorý do seba za všetky hriechy a donesie do pekla. To je, to je jeden z pohľadov. Ale potom je tam zajímavé, že, že skutečne to môže byť iba o ňom. Hospodin mi odplatil podle moje spravedlnosti, vrátil mi podle čistoty mojich ruk. Ja si myslím, že by to, to, to sa nemôže vzťahovať na Dávida ani na nikoho iného ale iba na Mesiáše, lebo iba Mesiáš o, sem, o sebe môže povedať, že Boh so mnou jednal podle, Podle mojej dokonalej spravedlnosti a dokonalej svetosti. Takže to je môj názor. E, ja som samozrejme súhlasím. 18. žalm je mesiánský žalm. E, to, o čom som ja hovoril, je princíp, ktorý sa viackrát objavuje v prorodstvách, že prorodstvá alebo ich pasáže e, zobrazujú určité duchovné obrazy, ktoré sa môžu opakovať. A ja vychádzam z toho, že sa tu pohyňajú základy zeme, že je ako keby ničený ano. svet. Čiže toto mohol byť taký taký, taký záblesk, ktorý Dávid, keď toto prorokoval, samozrejme o mesiášovi. Áno, mohol... prosím sa, aby bolo jasné, je, keď vyhľadáme písmo, tak niekedy môžu byť ty výklady alebo pohľady rôzne, z rôznych aspektov, to platí špeciálne na zjavenie. A pozor, všetky môžu byť správne a všetky se prostě doplňají. Nějaký obraz môže hovoriť o viacerých věcech, takže nebuďte překvapení, že budete počovat nějaký výklad na ten, istý, na ten istý, text, budete potom počut jiný výklad. Hej. Pozrite se, my se celkom poctivě snažíme dobrat, nejakých nějakých pravd, preto aj takto diskutujeme a to, to robíme bežne. Niekedy aj nesúhlasíme spolu. Lebo, lebo, si myslíme, že to je jediná cesta uh, pokroku. Čo cesta pokroku není tvrdenie, že všetky veci sú isté, toto je sektárske myslenie. Aj. Uh, existujú skupiny lidí, ktorí proste už mají výklad všeho od začátku do konce. Samozrejme, ty výklady mají strašne, strašne dier, strašne proste sú napadnutelné. A my hľadáme také výklady, ktoré dávajú čo najviac odpovedí a tých uh, Těch slabých miest majú čo najmenej. Dobre, možná, že niekto pozera z vás, pre, pre koho to je príliš náročné. Ja to potom zakončím tým, že, že ak sa budeš sústredovať na veci dôležité, tak uh, uh, urobíš dobré. Hej. My dneska hovoríme o tom, o veciach trochu takých zajímavých, okrajových. Netvrdím, že sú to veci spasiteľné, ale Čím, tak ako som povedal, čím máme lepší pohľad a čím máme lepší svetonázor, tým lepšie slúžime Bohu. Tým lepší obrazováme o Bohu. A ja vás ujistujem, že všetky tieto veci, napríklad o ktorých sa dohadujeme, vedú k tomu, že vidíme Boha ešte väčšieho, ako sme videli predtým. Čokoľvek budeš skúmať. Napríklad, keď budeš skúmať šeol, peklo, prehlbiny, základy, stolpy, vodné nádrže tak prostě z tebe z tebe vyjde to, že si veľmi vďačný Bohu, že tě zachránil. Takže ono je dobré zaoberat sa aj takými okrajovými tématami a to je podľa mého názoru celkom zaujímavé. Takže dokonči chceš. Áno, ja by som len dodal, že mnohé poznanie sa rodí v plodnej diskuzii, keď môžeme o veciach rozprávať a Uh, predtým, ako si ma prerušil, tak ja som hovoril o tej luciferianskej potope, čiže akejsi potope, ktorá zničila ten, ten starý svet. A čo je zaujímavé, keď čítame o Noachovej potope, tak na, na konci celého toho procesu Boh uzatvára zmluvu s Noachom a hovorí veľmi zaujímavú vec, že zavazuje sa, že už viac nezničí svet potopou. A ten výrok je veľmi zaujímavý, lebo môže naznačovať že to zničenie potopu už razí prebehlo, ale tu sa Boh rozhoduje, že už to neurobí. A možno úplne poslednú a, a možno neza, najzaujímavejšiu vec vám poviem. V Novej zmluve, v 2. Petrovej, je, je jeden veľmi zajímavý verš, na ktorý som narazil, respektíve priviedlo k nemu štúdium tejto otázky. Tu je, Peter tu hovorí, 2. Petrova 3, 5 až, až 7. Hovorí, Zámerne pritom ignorujú to, že nebesia boli od dávna a zem povstala z vody a skrze vodu Božím slovom. Vodou bol niekdajší svet zatopený a zničený. To isté slovo zachováva terajšie nebo i zem pre oheň a deň súdu a záhuby bezbožných ľudí. A teraz, keď sa pozrieme na grecký text, tak sa tam vyskytuje čosi ako terajšie nebo a zem čo ja považujem za nebo a zem stvorené alebo znovu stvorené počas tých šestich dní v knihe Genesis. Ale je, je tu napísané niečo o pradávnom nebi a o pradávnej zemi, ktoré boli zničené vodou a že ten svet bol zničený. A keď, si, keď sa pozrieme na Noachovskú potopu, tak vidíme sice, že jej důsledkom nebolo zničenie sveta. Jej dôsledkom bolo vymazanie hriešnej ľudskej rasy a stvorenia s tým, že to bola stále tá istá Zem. Potom Noach s Korábom pristali na Araratu a Zem sa znovu zaludnila. Ale je to stále tá istá Zem a stále to isté nebo. A čo je, čo je veľmi zaujímavé, je, že, že terajšie nebo a Zem sú zachovávané pre deň súdu. A Biblia ako keby naznačovala, a tu v týchto troch veršoch to je, že staré nebo a zem, terajšie nebo a zem a nové nebo a zem. A to už je... To už je, to už je, to už je niečo, čo človeka uvádza do úžasu. Ale keď si pozorne pozriete tú treťú kapitolu druhej Petrovej, tak, tak to tam je. Zajímavé. Takže ja myslím, že <laughs> prišiel okamžik, kedy to skončíme, lebo, lebo toto, je, uh, toto je myšlenka skutečně silná. Já si myslím, že většina lidí jako já to stále čítala alebo čítá, jako e, že se jedná o potopu na ochovu. A môže to být tak. Může to, to, by to, by to, ta... to, by, to byť být, to hovoríme, je Zase, podívejte se, může to být aj tak, aj tak. To je, to je celý vtip, ale je docela možné, že, že to byla iba jedna z tých, z tých potop. Takže prosím vás, asi takto se dá zaoberať písmom. Hej. Ak se ve vás pobúrili nejaké veci, tak, si, tak se zamyslite, či, či, napríklad váš výklad Biblie od začátku od stvorení po zjavení, ktorý vám je úplne jasný. Hej tak prosím vás, neurobíte zle, keď prehodnotíte niektoré veci, možná, možná tvoj, tvoj pohľad není správny, možná je, možná je správny, ale, ale nemôžeme vycházet z toho, že sme sa v besiedka naučili, ja som teda nechodil, hej, ale že sa niekto naučil v mládí v mládí niektoré proste velice jednoduché, jednoduché prostě odpovedi a inak to byť nemôže. Inak existujú samozrejme dobré, dobré a zdravé zdravé videnia. Napríklad všetkým odporúčam tú biblickú panorámu, která je, ta popisuje dejiny sveta, hriechu, aj spasenia, veľmi kvalitne fundovanie. Tiež by sme mohli niektoré, niektoré body, niektorých, v niektorých pasážích sa zastaviť a porozmýšľať, či to není inak, ale opakujem. Veríme stvorení. Ja verím tú, tú e, panorámu. velice je pre mňa inšpiratívna. E, Ale keď niekde sú nejaké, nejaké rôzne možnosti, do, došli by sme v x, y bodech k tomu, že to môže byť rôznym a spôsobom napríklad tribulačné teórie, hej. Možno sa tomu budeme niekedy za, e, zaoberať tým. To je to, kedy vlastne bude vytrhnutie, hej. A tých otázek je viac. Ale prosím vás, hej, teraz, teraz pre kritikou. Aby, aby ste nezneužili to, že my diskutujeme a pripušťame, že niektoré veci nevieme. Hej, aby ste nezneužili k tomu, že poviete, aha, Biblia není pravdivá, je to všetko proste iba, sa dohadujú. Nie, niektoré veci sú úplne jasné. zaprvé Biblia je jasná. Tak, jak je napísaná, je jasná. No a my sa ich snažíme vykladať, teraz je jasné, hej, e, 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 nech je zrejme každému. Potom v tej, v tej všetkej spleti, čo sme hovorili, je jasné, že existuje viditeľný svet a neviditeľný svet. Potom je jasné, že svet... Ako, je, ako existuje aj viditeľný, hlavne teda ten neviditeľný, je rozdelený a to je podstatné na dobrý svet a zlý. To znamená, existuje zlo, existuje dobro. A v tomto konfliktu, v tomto, v tomto tlaku se všetko, všetko odohráva, v tomto tlaku se formujú naše myšlenky a prosím vás, centrom toho všetkého Starého sveta, súčasného sveta, budúceho sveta, viditeľného, neviditeľného, je jedna osoba. Riešením všetkých tých konfliktov, ktoré, ktorým niektorým rozumíme, niektoré sú nám otazné, ale vieme jednu vec. Riešením všetkého, riešením hriechu, riešením tvojho života je jedna osoba a to je Boží syn Pán Ježiš Kristus. Prišiel na zem, a to je jednoduché, vieš, o tom sa nemôže hádať. Prišiel na zem, stal sa človekom a donesol ľudskú krv, ktorá očistuje úplne všetko. Takže v tomto musíme mať úplne jasno. To, ako to bolo s potopou, či bola predtým už ne, ne, nejaká nebo nebola, je zaujímavé spestrenie ale prosím ťa, nepovedz, že keď sa dohadujeme o nejakých nejakých nuancách, že je to celé, celé sporné nie. Osoba Ježíše Krista je úplne jednoznačná, jasná. Celá Biblia je o ňom. Od začiatku do konca všetko je o ňom. Všetko je o odsúdení zla. Všetko je o tom, aby ty sa nezahynul, aby tvoje hriechy boli zachránené. Takže aj keď si dneska možno nieveľa rozumiel, tak jednej veci by si mal porozumieť. Tvoje hriechy musí byť odpustené. Ak nebudú, prehral si. Tak, si. tak si ostal na strane zla. A ak, ak, ak uh, veríš tomu, že Ježíš je Mesia, že je Boží syn, že, že se stal človekom, že zomrel za tvoje hriechy, stal z mrtvých, tak ho vyhlás svojimi ústami a budeš spasený. Tak to hovorí Biblia potom sa dej po krste a budeš vidieť absolútna zmena do toho života, lebo budeš prekvapený, že osoba, o ktorej hovoríme, žije. Viete, ľudia si myslí, že sú to všetko teórie. Keď budeš hovoriť o Ježišovi, keď zavoláš na Ježiša, tak zažiješ veľké prekvapenie v svojom živote, že osoba, o ktorej si možná mal nejaké tušenie, ale rozhodne si nevedel, že je taká reálna, keď zavoláš úprimne na Ježiša a povieš, keď na, na, na Neho zavoláš, tak samozrejme veríš, že stal mŕtvych. To, to je pochopiteľné, inak by nežil. A keďže my tvrdíme, že žije a ty Ho oslovíš, tak aj keď nebudeš vidieť Jeho osobu, volať, čo sa s tebou stane, lebo Boh sa vie prihovoriť. Toto je úžasné. Preto nebuďte, nebuďte veľmi pyšní, Nezneužijte ani naše debatu, ktorá sa snaží dať nejak, nejaké ďalšie odpovede, ale zavolejte na pána a budete spasení. To je dôležité, to je podstatná. Ja ti ďakujem, Daniel, za návštevu, nech ťa Boh požehná. Bolo mi potešenie, dobre. <laughs> Takže, priatelia, ja, e, poďme na tému. Ja mám, mám dneska takú tému, ktorú pôvodne som začal ako plnení Božej vole, ale táto otázka je tak veľmi ro, široká, že nakonec, nakonec som uvážil, že vám poviem pár bodov, ako sa pohybovať Božej voli, ale nebudu to rozměňovat na drobné, lebo uh, vieme o tom, že na to, keď konáme obecnú Božiu vôľu, tak to je nutné na spasenie. Bez, bez konání Božej vôly není možné byť spasený. Hej. E, na druhej strane, na to, aby človek bol, bol veľký e, pred Bohom, aby vykonal nejaké skutečne významné Božie dielo, to vidíme na, na hrdinoch viery v Biblii, tak je velice dôležité, aby poznal špeciálnu božu vôľu pre svoj život. Keď, keď se pozrieme na to, ako ľudia chápali Boží vôľu v minulosti, tak na jednej strane väčšina kresťanov sa vôbec nezaujímala o to, aká je Božá vola. Potom prišli prebudenecké kruhy, ktoré ktoré zejména v tých 80. -tych, 90. -tych rokoch si kladli často otázku, čo je Božia vola. To už som bol obrátený, tak celkem zblízka som to zažil a e, ľudia sa e, pýtali, čo je Božia vola a hovorili druhým ľuďom, to je Božia vola, to není Božia vola a tak ďalej. Hej. Opakujem, poznanie Božej vole je dôležité. A je dôležité, aby sme v tom nerobili zmatky, chyby, lebo namiesto toho, aby sme sa priblížili pánovi a jeho voli, tak ľudia boli uvrhnutí do zmetkov. Takže jedna skupina sa nezaujímala a druhá skupina, ktorá sa zaujímala, tak robila základné chyby asi tieto. Prvá je, že nevedeli, nevedeli sme nastaviť, čo je dôležité a čo nie je dôležité. Bo Naplnenie Božej vole sme videli všetky, všetky e, e, vyhlásenia Biblie rovnako dôležité hej? To, a vzniklo z toho zákonníctvo. To, e, e, Znikli z toho šatky, e, vznikli z toho e, ja neviem, umývanie nohou ako dôležitá, spasiteľná vec. A potom, e, potom prišlo to bezbrehé prorokovanie, kde sa vyjadrovala Božá vôľa. Prosím nás, uvieráme si to, hej. Prorokovaním vyjadruješ Božú vôľu. Takže ľudia samozrejme stáli o Božú vôľu a ja si myslím, že docházelo k veľkým hriechom, lebo ľudia stále vyjadrovali takto pravý pán. Toto, to znamená, vyjadrovali Božú vôľu, keď Boh nevyjadroval Božú vôľu. Takže, takže výsledkom boli dosť zmrzačené životy. Takže toto rozhodne není našim cieľom. Tak ja vám teraz poviem zdravé mantinely, ktoré vám pomôžu posúvať sa po kolajách tej, tej, tej zásadnej Božej vole a na budúce si povieme ešte niečo o vedení svetem duchom a o tom, ako, ako špeciálna Božia vola môže byť nám zjavená, alebo ako sa dostať do Božej vole. Tak, aby náš život bol nielen, aby sme boli nielen spasení, ale aby sme aj niečo vykonali, ak chcete, aby náš život bol veľký. Nebraňte sa tomu, lebo není zlé byť veľký pred Bohom. Hej. Je zlé snažiť sa urobiť e, veľký mal sám seba. Takže prosím vás, ak si chcete napísať, tak... E, tak prv, za prvé Božia vola je, že Boh chce, aby všetci boli spasení. Hej? Čiže toto je základná najdôležitejšia vola. Preto dal svojho syna. To je centrum Božej vole, je, aby ľudia boli spasení. Čo nám z toho vychádza, Že Boh skutečne chce, aby ty si bol spasený. Je to jeho vola. To, že nebude každý spasený, to vieme, ale Boh to chce. Prostě Boh dal svojho syna a všetci by mohli byť spasení, keby uverili. A e, e, takže prvá, prvé zjavenie je, že e, e, Boh chce, aby sme byli spasení. To znamená, pán chce, aby ty si bol spasený. Robí preto všetko, formuje tvůj život, stavite do různých situácií, aby si bol spasený. Člověk někdy to chápe tak, že Boh ho budal podmienky, a teraz ho sleduje a snaží sa, aby ho vystrčil, exkomunikoval ze spasení, lebo e, človek robí chyby a e, e, je taký názor, že Boh stráži, hlída, čaká na to, až človeku robí zle a potom vezme palicu, nelen, že ho buchne, ale vyrazí ho zo spasenia. Nie. Boh chce, aby si bol spasený. To je prvá vec. Druhá vec je, že Boh chce, aby byli spasení další ľudia. Keďže pán chce, aby boli spasení další ľudia, tak všetka ďalšia vôľa, keď sa dopytuješ na Božú vôľu, hej, tak ti chcem povedať, že to je že úplne jednoduchá, jednoduchá olovnica a sice túto, túto špeciálnu Božú vôľu, či už v tvojej službe, či v tvojej manželstve, robote a tak ďalej, rozpoznáš iba vtedy, keď, budeš, keď ti zasadíš do toho kontextu, že hlavná Božia vola je, aby všetci boli spasení. Je to jasné? Ono to je jednoducho povedané, ale, ale málo kdo to uvažuje. Ale vďaka Bohu je čindál viac tých, ktorí takto uvažujú. Ktorí pochopili, že keď oni budú slúžiť pánovi, keď sa budú starať o to, aby ľudia boli spasení, tak budú požehnaní. To je ako keby si nastúpil na vojnu, keď nastupíš na vojnu, tak armáda se ďalej stará o tvoj život. Čo budeš jesť, čo budeš piť, dá ti zbranie a podobne. Hej? Takže niektorí ľudia to pochopili a, a porozumeli tomu, že skutečne pán myslí vážne, keď hovorí, že na prvom mieste hľadajte Bože kráľovstvo. Prečo o tom hovorím? Lebo, e, e, lebo e, niekedy sa hľadanie Božej vole sústredí na hlúposti, a teraz poviem po odvážnu vec, ktoré pred Bohom sú úplne jedno. Je jedno, aké farby bude tvoje auto. Nemusíš sa modliť, že pane, zjav mi, ktoré auto chceš. Hej? E, nemusíš sa modliť, či si máš kúpiť chleba, alebo, alebo rožky, alebo topánky, alebo ja niečo, Lebo to je úplne druhoradé, neže ne, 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 že, možná, že na 20. rade. Hlavné, aby ľudia byli spasení. A do tohto kontextu Boh dá dalšiu, dalšiu e, ti zjaví další vôľu. Ďalšia e, vec je, prosím tě, keď si spasený, tak je velice dôležité, aby si bol človek, e, človek, ktorý uctievá Boha. Hej. Keď si spasený, tak jedna z podstatných vecí, o ktorých je boj, je, je uctievanie Boha. Takže keď si zachránený, a pracuješ na záchrane iných ľudí, tak prosím ťa, buď človek, ktorý ctí Boha svojím životem, svojimi ústami, ktorý vyvyšuje pána, zpěvá chvály, zpěvá, žalmy, dobročí mu, zdáva mu chválu, lebo je to velice dôležité. Boha budeme uctívať na večnosti a E, aj ten veľký konflikt, ktorý bol, e, mezi, mezi, ktorý bol v nebi e, e, ohľadne Lucifera a Boha, bol ohľadne klánění a uctívání, čiže, čiže e, e, uctievaj Boha. Keď si spasený, uctievaj Boha. E, e, modli sa, e, čítaj Bibliu, maj osobnú zbožnosť a chval pána. Čiže Boh chce, aby si bol spasený, pracuj na spasení, uctievaj Boha. Další věc je, je, to je, úplne jasne úplně jasně vyjadrené v Božom slove a sice je napísané, že Božá vola je naše posvětení. Takže čo je Božou volou? Naše posvětení. Čo znamená posvětení Že se, že se vybereš z obecného, že se rozhodneš, že tvoj život bude bude prebehať trochu inak a, ne, a nebudú tam veci, ktoré Biblia nazýva hriechom, to znamená, že tvoj život bude trochu iný, lebo sme si zvolili úzku cestu a ne širokú. Ta široká je obecná. Tam si môže robiť, čo chceš, skoro, skoro, čo chceš, Č čo ti dovolí zákon štátu napríklad. Hej? V Božej voli nie, je to zúžené, takže ďalšie věci, aby si bol po svetení. Viete, a tam, tam veľa ľudí skončí, lebo si myslí, že dobre, tak ja som posvetený, uveril som, modlím sa, som posvetený a viacej sa nejako nezajímá o Božou volu. Takže prosím te, poďme ďalej, čo je dôležité. Čiže, čiže spasenie, chváliť Boha, posvetenie. Hej. Další bod je, aby si bol človekom nádeje, lebo ak budeš človekom beznádejným, tak nenaplní sa žiadna Božia vôľa. Prosím ťa. Takže, takže musí, musíš sa nadchnúť pre budúcnosť. Či si mladý, či si starý, musíš vidieť dobrú budúcnosť. Lebo ak nie, nenaplníš Božiu vôľu. Lebo se zakopeš do situácie súčasnej a keď v nej nevidíš nádej, je to zlé. Žije tak veľa kresťanov? Žiaľ, áno. Takže prosím, tě, obnov sa v nádeji. V nádeji sa dá obnoviť, dá sa dá stále vidieť nejaké ciele. Hovorím o Božej vôli. Bez nádeje není možné vojsť do Božej vôle. Lebo Božia vola, Boh niečo má pre teba do budúcnosti. A keď tomu neveríš, keď to nevidíš, tak to ani nezískáš. To znamená, nemôžeš vojsť do Božej vôle. Buď človekom nádej. Druhá vec je, buď človekom akcie. E, akcie. To znamená, že budeš rád volať, čo robiť. Boh je rád, keď sa snažíme, keď tvoríme. V Biblii nájdeme veľa takých príkladov hrdinou, ktorí boli akční, napríklad Gedeon, ten bola, čo tam riešil s palicou, alebo Peter, bol taký impulzivní a dokonce pán povedal Gedeonovi, čo? Choď v tejto svojej sile. Ešte skôr, než dostal pomazanie, tak, Gede, tak hovorí Gedeonovi, choď v tejto svojej sile. Prečo? Lebo, ak ostaneš teraz, možná použiu také nevodné výrazy, nebo expresívne, ak budeš mlandravý, pasívny, znechutený, ušomraný, nariekajúci, nihilista. Nemôžeš naplniť Božiu volu a neverím, že to páči pánovi. Takže poď do akcie, rob dačo, či v osobnom živote, alebo službe, buď aktivní v službe pánovi a všetko bude v poriadku. D další bod, ktorý spomenem je buď požehnanie centrický. Podívejte sa, e, o požehnanie je veľká, veľká debata a skúste zamyslieť na jednu hej. E, my veríme Boha Abrahama, Izáka a Jakoba. E, Abraham, Izák a Jakob boli veľkí pred Bohom, preto sa Boh k ním priznáva. Čo to znamená? Že títo ľudia vedeli sa pohybovať v Božej vôli. Lebo, ako som už spomenul, nie je možné byť spasený bez toho, že by človek se pohyboval v Božej vôli. Napríklad, veľkosť Ježišova je v tom, že do posledka, bez zbytku, naplnil otcovú vôlu. Veľkosť Pavlova je v tom, že sa spýtal, pane, čo chceš, čo mám robiť, aká je tvoje vôľa. Takže, Takže e, patriarchové, Abraham, Izák, Jakob a další vedeli sa pohybovať v Božej vôle. A teraz, prosím te, všetci títo ľudia, než mi povedať, že to je starý zákon, lebo, lebo my veríme toho istého Boha. E, títo ľudia boli požehnanie centrický. Neviem, ako sa to podarilo v církvi, ale církev nemá toto myslenie. Moje jednoduchá odpověď je na toto. To, to. Prosím tě, pokiaľ ty nebudeš požehnaný, nemůžeš nikomu dát požehnaný. Pokud nebudeš mať pomazanie, pokiaľ sa nebudeš za pomazaním, pokiaľ nebudeš sa k nemu stiahovať, pýtať ho, žiadať ho, nebudeš ho mať. A potom ne nikomu nic dáš. Ak nemáš financie, nemôžeš dať nikomu financie. Uh, ja nehovorím o <laughs> bol, aby si bol hamižný, ja hovorím o tom, že aby si bol požehnaný a títo, títo patriarchové sa úplne uh, cieľne hnali za požehnaním. Takže nebran sa tomu a nech je tvoj život požehnaný. Čo je požehnanie, prosím vás, 25. Kapitola, pardon, 28. kapitola 5. Možišovej, 1. až 14. verš, nepleť to. To je požehnanie a potom ten zvyšek je prekliatie. Nezamíchaj to a nepovedz, že, že treba byť aj trochu požehnaný a potom aj trochu e, prekliatý a nech sa deje Božia vola. Nech sa deje požehnanie a nech sa deje To je úplne jednoduché. Takže Biblie to e, definuje a e, radím vám, aby ste chceli byť požehnaní. E, potom, e, potom je dôležité aby si bol múdry. Múdry. E, pozri sa. To je práve to, prečo som predstavil tú knižku. E, je dobré sehnať za múdrosťou. Ja som pre materiálne požehnanie, prečo nie? Lebo im vieme slúžiť ľuďom. Ale daleko viac som za múdrosť, lebo, lebo múdrosť má... Múdrost má zajímavý moment. Bez múdrosti Veľmi ťažko vieš sa pohybovať Božej vôli, lebo budeš robiť hlúposti. A bez múdrosti nevieš poslúžiť ostatným. Hej? Takže, prosím vás, e, nájdite si 29. kapitolu Genesis. To je úplne na začiatku tedy. A tam je taká zajímavá vec. Jakob odchádza z domu, lebo uchvátil požehnaní správne. A vydáva sa do Cháranu. Mezi tým má stretnutie s Bohom, k tomu sa ešte vrátime. Ale potom prichádza e, do Cháranu a tam vidí zaujímavú vec. Čo tam vidí? Alebo o čom to hovorí, o tento príbeh? E, Jakovovi bola daná ako požehnanie múdrost do srdca. Čo je múdrost? Múdrost je schopnosť srdca, která ti umožní, aby si sa dostal z dnešného bodu do bodu ďalšieho s tými prostriedkami, ktoré máš. Je to jasné. Čiže máme, sme v určitej situací a s múdrosťou sa posuneme ďalej. Bez múdrosti Stojíme na mieste, v lepšom prípade, v horšom prípade ideme dozadu. No a múdrost, múdrost uschopnila jakova k tomu, aby niečo zmenil. Prichádza do Cháranu a teraz tam vidí, že zajímavý je. Ovce sa nemajú dobre, lebo ležia a sú smedné. Potom je tu voda, ale ovce sú aj tak smedné. A teraz hovoríš, ak to není v poriadku. Ovce sa majú napiť, keď sú smedné, majú sa napíť a ešte nažrať. Potom budú mať lepší vlnu, lepšie, lepšie mlieko. Čiže bol, bol pohnutý aj osudom ovcí, ale hlavne to videl. Videl niečo, čo miestni nevideli. Lebo tradície ich tak spútali, takým spôsobom boli, boli limitovaní zvykmi, tradíciami, že vôbec nevideli, že to je zlé. To je zajímavé. Prečo z tradície obrovsky vedia, vedia spútať človeka? Absolutne. Ľuďom se bežne stáva, že zvyky, to, čo sa naučili, stereotypy, opakovanie vecí e, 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 je žene. Vole, kto povedal, najprv, najprv vytváráme zvyky a potom zvyky vytvárajú nás. A to nás žene ani si nevšimneme, že nie že ne, sme požehnaní preto, lebo nevidíme, že veci nerobíme dobre. Takže, ja prišiel, hned videl, že niečo nie je v poriadku a ja som úplne presvedčený, že pokiaľ potom pôjdeš potom pôjdeš. Toto je cenejší nad, nad mnoho, mnoho vecí, lebo radšej si pýtaj múdrost, aby si uvidel, čo v situácii, v ktorej si, ako se dostať ďalej. Ľudia chcú proroctvo. Choď tam a tam a tam. nie som proti tomu, ale, ale to je absolútna výjimka. Hej? Ale daleko dôležitejšie, keď budeš pýtať múdrost, a budeš vidieť, ako sa dostaneš. Tejto, čo robíš zle? a ako se dostaneš z tejto situácie do ďalšej, ako vieš použiť možnosti, vzdelanie, znalosti, skúsenosti, všetky tie atribúty? atributy, ako to vieš použiť, koľko toho máš, aby si sa dostal ku zdeli. Keď sa dostaneš ku zdeli, tak sa dostaneš ešte ešte ďalej, Takže velice to oceňujte a uveríme si, že že mnohé Mnohé naše zvyky sú tradície, ktoré nie sú dobré. Keď sa nahýbeme vo viere, potom nastav, nastávajú tradície. E, podívejte, napríklad ja ako videl, že, e, že títo ľudia, títo pastieri sa správajú zle, že jednajú zle. Hej? A napríklad toto aj my vidíme, že niektorí ľudia rob, robia také hlúposti, že to vidíš na první pohľad. To platí aj pre historii církve. Té, proste niektoré tradície sú tak hlúpe, sú tam povery, sú tam proste, je to absolútne hlúpe, hej. E, neosožené, není v tom viera, není v tom požehnanie, hej. No a potom niekto toto vidí a založí, posunú sa kus, kusov ďalej, ale založí tradíciu novou. Zpočátku sa pohyboval vo viere, dávalo to vodu, dávalo to požehnanie, ale potom už je, je v stereotype, takže aj my se na to musíme dávať obrovský pozor, lebo lebo e, náboženstvo e, vytvára, vytvára také stereotypy a zlozvyky, že to je mimoriadne. Tak musíme dávať pozor na, na vlastný život a hýbať sa vierou. E, další bod. Jakob urobil niečo nezištne. Keď to videl, on mal múdrost, oni nemali múdrost. Odvalil kámen ze studne a ovce sa napili. Hej? Urobil to preti preto, pre aby bolo dobré. Takže ja ti dám veľkú radu. Ak chceš v požehnaní, tak rob toto. E, rob to, aby si ľuďom robil dobré a otváral studne pre nich tak, aby boli požehnaní. Ak budeš vedieť, dejme tomu, že dvaja ľudia sa môžu dať dokopy, aby urobili nejaký kontrakt, nejaký biznis, daj da ich dokopy. A nemusíš pýtať z toho nejaké provízie, urob to iba preto, lebo chceš, aby ľudia boli poženaní. Toto by mieli robiť e, zejména pastory, e, lebo my sa chceme ľúbiť pánovi, my sa máme snažiť, aby ovce sa mali dobre, tak my sa snažíme, aby sa ovce mali dobre a potom z toho padne aj nejaké poženanie, samozrejme pre naše životy, ale hlavne je treba, aby my sme s múdrosťou, ktorú nám Boh dal, ktorú sme se vyprosili, aby sme vedeli slúžiť ľuďom. Ja vám poviem pravdu, tieto rady sú daleko lepšie ako to, čo ľudia pýtajú. Stále skúmajú Božiu vôľu, házej si korunou a ja hovorím, čo je, čo je Božia vôľa tak, aby sa tvoj život posúval. Budeš vidieť, keď tieto rady príjmeš, niekam sa pohneš. Takže, keď sa budeš takto hýbať, budeš pomožný, budeš služiť na spasenie druhým ľuďom. Hej? Nebudeš nihilista, budeš aktívny, budeš, budeš, budeš dobrák, budeš dobré robiť druhým ľuďom. A v tomto životném štýle, keď vytrváš, potom prídu do tvojho života zajímavé, mimoriadné okamihy a tvoje ušlachtilé srdce na to bude pripravené. Jakob mal niekoľko stretnutí s Bohem. Viete, a celé, celý ten, ten princíp videní, prorokování a cítení je založený na tom, že furt niekto niečo cíti. Jakob mal v mezných situáciách. On robil celý, celý život robil tak, že túžil po požehnaní, zápasil o požehnaní, rozmýšľal o Bohu a v, ro, v určitých okamihoch Boh mu dal niečo navyše, čo jeho život urobilo väčším ako tých ostatných. Niekto poviem konkrétne. Za prvé e, mal zájem o požehnanie. Neurobil to dobre, ale mal. Potom zápasil s Bohom, aby ho dostal hej, a, a, a vraví, e, e, chcem požehnanie. Hej. Požehnanie sa prejavilo v tom, že mal múdrosť. Keď mal múdrost, táto múdrosť slúžila aj druhým ľuďom. Schopnostma a múdrosťma, ktoré mal od Boha vďaka požehnaní Abrahamovmu, slúžil Lábanovi. Takže Lában ho stále okrádal. Podvedl, s ženou, podvedl ho so ženou, podvedl ho s mzdou a robil, robil a Lában, Lában se rozrastal. Ale potom prišiel okamih. Hej? Tento okam, anebo poviem dva Jeden je v 28. kapitole, keď v Bételi Jakob mal videní, videl ten rebrík a urobil zmluvy s Bohom. Je. Kámeň, olej, desiatok. Je. Základ, zmluvy s Bohom. Kámeň, Božie slovo, olej, Svetý Duch. Je. A potom Boh sa po asi 14 rokoch s ním e, znovu zaoberá a hovorí, videl som, ja som Boh z Betela. A videl som to všetko, videl som tvoju prácu. A dáva Jakobovi niečo navyše. Môžeš som povedať, finta, nápad, idea, ale toto, toto zvláštne, čo mu dal navyše, opakujem, Jakob robil tvrdú prácu. Ctil Boha. Pracoval, nebol nihilista, zajímal sa o veci, mal múdrosť, slúžil druhým a Boh mu dal niečo navyše, lebo dal mu takú fintu, která umožnila, že veškerý majetok Lábana sa dostal do majetku jeho. Lebo, lebo Boh mu bola čo ukázal navyše. E, takže, keď budeme robiť Základné veci, a budeme sa pohybovať v tzv. obecnej Božej vôli, do nášho života prídu okamihy, dobre, ja nevravím, nechti ti prorokuj, ja neprorokovali prorokovali a naplnili sa proroctva. ale my sa snažme robiť štandardné veci, pracovať na spomienku spasení, na spasení iných ľudí, žehnat druhých ľudí, robiť múdre nebuď, ne, nebyť sklamanýma, zahrknutýma, pasívnymi ľuďma, ale ľuďma akcie. Ja vám poviem, to je veľké umenie, napríklad ne, dneska z církvy letitého kresťana zobudiť tak, aby, ešte mal, pl plný nádeje, lebo samozrejme zažil sklamanie v živote, zažil, zažil frustrácie, ale nevie sa obnoviť. David sa vedel, David sa vedel obnoviť po ranách, takže prosím ťa, obnov sa aj ty, lebo to, čo je pred nám aj obrovské, je tam Boh, je tam spasenie, všetko sa to oplatí a ne, že nemáme nárok, je to aj neslušné, ostať taký, taký eh, sklamaný, skľúčený, znechutený, tak to je to správne slovo, nebuď. Lebo medzi nám je to čarovanie, vieš? to je... To pôsobí veľmi zle, to pôsobí na srdce človeka. To nie na, na mysel, Človek vie, že hlúpi, akorát je zasáhnutý s nechutením, s klamáním. Chce ukázať Bohu, že ja som naštvaný. Ne? Dobre, nebuď taký. Zodvihni sa, koraj Božiu vôľu. A Boh ti bude dávať finty. Zaprej, Boh ti bude dávať múdrost a budeš vidieť veci, ktoré ostatní nevidia. Že to, že to funguje. 100% že to funguje. Dám ti príklady. Pavol sa modlí a učí nás, aby sme sa modlili, aby nám Boh dal ducha moudrosti a zjevení pravým jeho poznání. To znamená, že keď budeš prosiť, môžeš aj volať, čo dostat. To znamená, že budeš vidieť také veci, ktoré ostatní ľudia nevidí. V robote, pre pastorov, služebníkov v církvi... Môže si si stať, že niekde prídeš a chytneš sa za hlavu, ako vôbec tomu to môžu veriť, alebo ako vôbec toto môžu robiť. No, preto, lebo to nevidia. Hej. Takže, nech vidíš. Další príklad je, Šalamún prosil múdrosť a dostal ju. Múdrosť existuje, je to schopnosť srdca. A Jákom hovorí, ak sa ti nedostáva múdrosti, pros, ale nech prosí človek o viere, inak nedostane nič. Zajímavé. Takže, keby to nefungovalo, tak e, tieto miesta v písmu e, sú klapstvo, ale ono to funguje, e, funguje. Čiže ja hovorím o tom preto, lebo nie je možné naplniť Božiu vôľu bez mudrosti, bez lásky, bez pobožnosti, bez empatie, bez túžby slúžiť Bohu a ľuďom. Na to se vypýtaj múdrosť. E, takže ja sa teraz pomodlím, ale prosím ťa, modli sa tak, nie, že akože to je jedna z modlitieb, pane, trochu ma požehnaj, ale ver, že keď, keď sa pomodlíš a keď sa budeš modliť takto častejšie, tak niečo Boh vloží do tvojho srdca. A tým potom sluš Bohu, potom ti Boh dá finty, tak ako Jakobovi, to je s tými prútmi, to je taká záhadná vec, niekedy sa tomu, tomu môžeme venovať, Boh ti bude dávať zvláštne okamihy, které umožní, že budeš, že predbehneš ostatných. Niekto si povie, ale prečo ma predbehnúť ostatným? No tak, tak, lebo tí ostatní nebežia. Niekto beží a niekto nebeží. A, prečo? a keď niekto nebeží, tak máme všetci byť zaparkovaní nie. Takže postupuj dopredu, lebo tie veci, ktoré sú pred nami, ich ešte veľa. Takže modlite sa, prosím vás, asi takto. Aleluja, Svetý Bože, ja ti ďakujem za to, že tvoje slovo nás pozbuzuje k tomu, aby sme pýtali múdrost. Velice oceňujeme múdrost, lebo v múdrosti je všetko ďalšie požehnanie. Prosím te, za seba, aj za bratov, za sestry, polož múdrost do našeho srdce naplň Svatým Duchem, nech Slovo Boží v nás žije a prosím, aby se nám dal vidieť veci, ktoré robíme zle prosím, aby sa nám dal vidieť veci, ktoré sú dôležité a prosím, aby si naše srdce urobil láskavým, milým a prosím ťa za každého, kto potrebuje mimoriádnu intervenciu, kto je na kryžovatke života, kto potrebuje mimoriádny zásah, aby si k nemu prehovoril skrze, skrze ducha, skrze slovo, skrze proroctvo, skrze sen, tak, aby poznal Božiu vôľu. Ďakujeme ti, meni haleluja, Amen. Shalom.